opäť sme v našich miestach, trošku nových, vybrali sme si trošku inú trasu a o to lepšie, lebo sme našli nádherné miesta, skalné mesto s lúkami a vieme tu pozorovať zvieratá. Tak sme veľmi radi, že opäť pre vás objavujeme nové trasy, na ktoré vás s radosťou zoberieme. Tak poďte s nami. Vás krásne z tohto krásneho skalnatého rebienka. Ako vidieť, za mnou sú nádherné výhľady na Veľkú Fatru. Poďte s nami do takejto divokej prírody a zažite to s nami. Prežite tú krásnu fatranskú divočinu, ktorú máme naozaj ešte k dispozícii. Takže využijeme ten čas. Práve sme zakúsili, aké sú krásne divoké miesta v nechránených územiach Veľkej Fatry. No a fakt sú tu divoké miesta, branaté skaly, útesy a nedostupné terény, horské lesy. No úžasné, famózne. Presne takto si predstavujeme karpatské pralesy a miesta, ktoré vám veľmi radi ukážeme. Vyhľadávame nejaké exkluzívne miesta vo svete a pritom tie naše za našimi humnami nepoznáme. A poďte s nami do prírody, aby sme ich spoznali s vami. Čaute. Čaute, zažite Fatru. To s Ďurím sme naozaj našli krásnu divočinu, krásny praveký prales a tieto miesta sú naozaj také dýchberúce, že nemáme ani slov.